Ahoj, vítaj v podcaste o vzťahoch bez filtra. Dnes to bude o jednej z najväčších bariér, ktorú má takmer každý. Ako osloviť niekoho, kto sa ti páči. Bez toho, aby to bolo mega trápne, bez toho, aby si sa cítila ako idiot a bez toho, aby druhý utiekol s pocitom, čo to bolo za creepy človek. Lebo realita je taká. Väčšina ľudí, ktorí sa ti páčia, nikdy neoslovíš. A väčšina ľudí, ktorí by sa ti mohli páčiť, ťa nikdy neosloví. Prečo? Lebo sa bojíme trápneho momentu. Dnes ti dám nástroje, aby si to prestala riešiť. Žiadne zbytočné keci. Nie použi túto vetu a vyhráš. Len veci, ktoré fungujú v roku 2026, keď ľudia sú unavení z online swipovania a chcú niečo reálne. Poďme na to. Najprv pravda bez cukru. Oslovenie nie je o dokonalých slovách. Je o energii, ktorú vyžaruješ. Ak pristúpiš myšlienkou, musím to spraviť perfektne, inak to bude trapas, tak to bude trapas. Ak pristúpiš s myšlienkou, skúsim to, ak to nevíde, nič sa nedeje, tak to ide oveľa ľahšie. Ľudia cítia strach a neistotu na diaľku, ale cítia aj pohodu a autentickosť. Takže prvá vec. Prestaň hľadať správnu vetu. Hľadaj správny vibe. A ten sa dá natrénovať. Tu je 7 praktických tipov, ako osloviť niekoho bez trápneho momentu. Prvý. Začni environmentálnym otvorením. Najbezpečnejšie. Povedz niečo o situácii okolo vás. Nie o ňom, nej. Príklady. Ten barista dnes fakt pomaly robí tie kávy, nie? Ten dážď dnes je brutálny, ty máš dážnik? Videla si, aký dlhý rad je na tú novú kávu? Prečo to funguje? Je to neutrálne. Obaja ste v tom momente. Žiadny tlak. Po druhé, použij úsmev plus očný kontakt ako štart. Najprv sa usmej. Nie creepy grimasu, normálny úsmev. Ak sa usmeje späť alebo drží pohľad 2 až 3 sekundy, zelená. Ak uhne pohľad a nereaguje, červená, choď preč. Po tretie, buď úprimná o dôvode. Najsilnejšie, ale najťažšie. Prepáč, viem, že je to divné, ale musel som ti povedať, že máš super energiu, úsmev, outfit. Alebo, hej, len tak ťa nemôžem nechať odísť bez toho, aby som ti povedal, že vyzeráš zaujímavo. Úprimnosť zabíja trápnosť. Lebo ľudia cítia, že to nie je hra. Po štvrté, použij situačný humor. Ak sa niečo stane, niekto sa prevráti, pes urobí blbosť, hudba je príliš hlasná, okamžite to okomentuj. To vytvára okamžitý my proti svetu pocit. Po piaté, drž to krátko na začiatku. Cieľ prvej minúty nie je získať číslo. Cieľ je zistiť, či chce pokračovať v rozhovore. Ak áno, pokračuj. Ak nie, slušne odiď. Fajn, pekný deň ešte. Po šieste. Rešpektuj priestor a signály. Nepribližuj sa príliš. 1 až 1,5 metra. Ak sa otočí telom preč, skráti odpovede, pozerá na hodinky, koniec. Nútiť sa rovná sa trápnosť level expert. Po siedme. Trénuj na iných ľuďoch. Oslov 5 cudzích ľudí denne. Nie na randenie, len na pokec. Kde je tu najbližšia lekáreň? Plus malý follow-up. Po týždni sa oslovenie páčiacej sa osoby prestane zdať ako misia nemožná. Čo zabíja oslovenie a robí to trápne? Pick-up lines typu bolelo to, keď si spadla z neba? Instant cringe. Príliš dlhé monológy o sebe. Ignorovanie signálu nie. Prílišná snaha zapáčiť sa. Komplimenty na každej vete. Alkohol ako odvaha. Najhoršie? Keď sa bojíš odmietnutia tak veľmi, že to robíš nútene. Druhý to cíti a je to nepríjemné. Čo keď to nevíde? Odmietnutie nie je tragédia. Je to len informácia. Nesedí to teraz. Každé nie ťa robí odolnejším. Po 20 až 30 osloveniach sa prestaneš báť. A paradoxne, keď sa nebojíš
Ľudia to cítia a častejšie hovoria áno. Takže, ako osloviť niekoho bez trápneho momentu? Prestaň hľadať perfektnosť. Buď autentický, autentická, rešpektuj, začni ľahko a environmentálne. A hlavne, choď do toho. Najhoršie, čo sa môže stať, je nie. A to prežiješ. Otázka pre teba. Napíš do komentára. Kedy si naposledy niekoho oslovila, alebo sa na to len pripravovala? Čo ťa najviac brzdilo? Alebo čo ti naposledy fungovalo? Buď úprimný, úprimná. Pomôžeš sebe aj ostatným. Ďakujem, že si tu. Zanechaj svoj feedback a zdieľanie a pomôž mi, aby bez filtra rástlo a hovorilo o veciach, ktoré naozaj potrebujeme. Ďakujem vopred.